V minulých častiach ste videli. Video dáke. O, ty do... Pič. Vilko, prečo mi posielaš také video? No, to video som ti poslal. To máš za včerajšok. Zavolám Vilkovi, čo robí. Dík. Zase mi volá ten hejno. Vyhaj more. Ja mu to isto, že nesvíjem, po tom, čo mi spravil včera. Tak vypol ma. Kurva, ten je fakt najebaný na mňa. Kurva, ale za čo more? Nebude to toho party? Ktorú? Ja tu. Dobre. More brutálne. Dobre, ale ja chcem tu. Tu? Hej. Tu. Hej. Ó. Daj, riadna. Ale najlepšiu riť má tá v strede. Tá v strede? V strede je brutálne. Daj, riadna. Brácho, čo? Musím ísť na toaletu. Dobre, choď, ja ti postrážim pivko. Dobre, ale postráž. Dobre, aj dielky, dobre, postráž. Dobre. Brácho, mám znovu správu, more. Volá ti mama, že máš nakúvať svine. Čo? Máš padať domov okamžite. Svine? Zjapala do telefónu. Svine? Hej. Nedal si mu žať dneska. Som zabudol. Piči, to je svine. To mi je ľud, to musíš ísť, brácho. Celý život mi to je... Neboj sa. Tak čau. Ja to tu ustrážim. Tak čau, brácho. Dobre. Čau. Ale som s ním vyjebal. Do riti, mohol som ostať s Nikolou. Do piči, ten mi ju prebere, ja ho poznám, to je hajzel. Kurva, svine pojebané! No mami, už som tu, idem nachovať tie svine. Čo? Ja som ťa nevolala. Čo? Ten hajzel ma ojebal. To, čo sa stalo ďalej, ste už videli v minulom videu. Nechceš pivo? Na. Tu máš. Počuj, koľko máme tých odberateľov? Počkaj, pozriem sa. Kde? Ale veď tu sú... Okolo 80. A ja to nechápem, veď typy klopačov malo skoro 1000 zhliadnutí. A je tu iba 80 odberateľov? Ja sa na to môžem vyjebať.